Tu môžete vidieť príklad toho, čo všetko dokáže reflexná membránová technológia. Dôvodom sú tu drobné duté keramické častice, ktoré obsahujú vákuum. Pôvodne boli vyvinuté pre lety do vesmíru, kde slúžili ako tepelný štít. Sú dôležitou súčasťou reflektívnej membránovej technológie, ktorá je základom všetkých funkčných nátierov značky Climate Coating. Či sa jedná o súkromné alebo priemyselné interiéry, fasády, strechy, kontajnery, nádrže, technické budovy alebo aj drevené stavebné prvky, produkty značky Climate Coating sa uplatňujú všade tam, kde je potrebné použiť viac než len obyčajnú farbu. V interiéroch napomáha táto reflektívna membránová technológia k tomu, že sa teplo lepšie rozkladá a vďaka tomu sa spotrebuje menej energie na vykurovanie. Pomocou princípu reflexie zabezpečuje lepšie rozptýlenie svetla v interiéroch. Špeciálna vlastnosť tohto náteru umožňuje prijímať a uvoľňovať vzdušnú vlhkosť. Vďaka tejto vlastnosti regulácie vlhkosti sú nátiery Climate Coating priamo predurčené pre použitie vo vlhkých priestoroch, či už súkromných alebo priemyselných. Zabráni sa tvorbe plesní a nadýchnúť sa môžu v pokoji aj alergici, pretože Climate Coating neobsahuje látky prispievajúce k prejavom alergie. Pri aplikácii na fasádach budov vie v chladných alebo vlhkých regiónoch zabrániť tvorbe mikroplasklín, vznikajúcich ako dôsledok striedania dažďa a slnečného žiarenia, v ktorých sa potom usadzujú riasy a mach a poškodzujú svojím rastom fasádu. Naše funkčné nátiery sa postarajú o to, aby k tomuto efektu nedochádzalo a dokonca ešte o viac. Vďaka difúznej otvorenosti sa naše inteligentné funkčné nátiery správajú ako čerpadlo, využívajúce slnečné žiarenie, aby odviedlo z fasády vlhkosť. Suché fasády izolujú lepšie, to mimochodom platí pre novostavby rovnako ako pre historické budovy. Téma chladenia sa stáva stále dôležitejším nákladovým faktorom nielen v teplejších oblastiach sveta. Tu fungujú naše funkčné nátiery ako pasívna klimatizácia. Climate Coating ako strešný nátier efektívne napomáha redukovať zahrievanie strechy a tým aj znižovať potrebu chladenia priestorov. Len tak mimochodom má tento efekt pozitívny vplyv aj na životnosť strešných konštrukcií. Dole s teplotami a dole s nákladmi na energie. To je trvalo udržateľná cesta. Funkčné nátiery Climate Coating sú vyrábané v Nemecku a osvedčili sa vo viac ako 35 000 projektoch v 54 krajinách na celom svete. Kľúčom úspechu nátierov Climate Coating je jednoduchá aplikácia, ktorá nevyžaduje špeciálnu techniku ani zvláštne schopnosti. Naše inteligentné funkčné nátiery vyvíjame od roku 2003 a sme priekopníkmi v odbore reflektívnej membránovej technológie. Investori v stavebníctve, architekti, projektanti, podnikatelia v oblasti bytovej výstavby a priemyselné firmy. Kto sa rozhodne pre Climate Coating, rozhodne sa pre trvalo udržateľnú cestu zachovania hodnôt. Inovácie, ktoré riešia špecifické problémy, ktoré umožňujú rýchlejšiu prácu. Vynikajúce inovácie, ktoré dlhodobo a trvalo udržateľne šetria životné prostredie, ktoré zachovávajú hodnoty, pomáhajú šetriť energiu a tým aj CO2 a zdroje. Inovácie, ktoré stoja za to, aby sa nimi človek bližšie zaoberal. Spoznajte nás a naše produkty a nájdite si kontaktného partnera pre značku Climate Coating.